Ale inak to je dobré, že... Žiarovým kodom. Ty čo sa hráš na Hitmana, ne? Nie, na Healera. Ne, ja sa hrám na tvoju babku, ty když nevidíš, ako Kokot píka ulička! A to je v piči, keď máš fotra oného cigáňa, vánku, mutanta, ale tak ako ja to berem normálne, tak pozitívne. Počkaj, to vyprávaš podľa seba, ty koľko co hráš na ujebaný kompety, koľko Tak sme dva, vieš čo, máme matku mutanta. Boli sme, ne, v Trnave sme boli, som sa bol pozrieť do cirkusu a tam bola taká, že atrakcia oného. Aha, tvoja matka. Ty tam nehovor, prosím ťa, lebo normálne turbulencie sú v lietadle, ak ty začneš hovoriť. Tvoja matka tam tancovala, či co ty Ne, koľko v však ten cirkuse? tvoja manka tam bola neschodpatými plecami, jak vystúpenie večera. Dvíhala činky a... Ty kokot, no poď, ideš, no, Ja no nejdem, ja nikam nejdem, ja som doma. A ty si chceli za Počkaj, mňa. ja cúcaš matke teraz bradavky, alebo co, chce sa nakojiť, ty ideš? Ešte mi povedz niečo o mojej mame, že cuca To bradavky. smrdí, no. No, co spravíš? Oslintáš ma, alebo co? Ne, však, ale ty si... Oslintáš ma, ty ideš? Počúvaj ma, inak s tým syfilisom sa jak hrá. No, dobre, lepší, jak tebe schlopatý barám na Laky ideš. Ty vážne, kámo, ty nehovor, lebo to lietadlo padne. A ty budeš Ty tak sa piči. nezajímajú o letadlo, ty kokot, ty co jsi neviděl v životě ani auto, tak ty tu ideš vypravať do letadly. No, víš aspoň jak to vypadá, ty Ja nemôžem, že sedíš inde vole v zákupu vole. Ty mi povieš. Tam máte skrupičky. Ty mi povieš. Počkaj chvíľku, ticho. Keď sa s tebou bavím. Držím, keď sa s tebou bavím. Ticho. Hej, Degiš, víš, jak vypadá letadlo? Ticho. Mrzíš a ani nevíš, jak to vypadá. Smrdíš, ty Degiš. Už buď ticho. Už buď chvíľku ticho. Už si trápny s tým, už buď ticho. Musíme jediné, že bol dobrá, to vyfrať, je to podobné. Hej, ty vole, To co toto prškáš, hej, ne? realizuje, toto ti povedala ona mamina a odtedy si taký postihnutý. Kúkaj si ten obrázok. Chlapci, ale já nečujem na pšt, já nejsem jak tu fotr, že tvoja matka mu poví pšt a on je ticho, ty kokot. Tady se vyprávaš človekem, dnes opicu, jak je tvoja matka s tvojím fotrem, tak nevítaj pšt. Pozrite si ten obrázok, to mu povedala mamina. Ty Degiš, zemřeš na chlpaté ramena a smrdíš, ani nevíš, jak vypadá letadlo a ideš tu do mňa jebať. Vypadni sa schovať a spláchni sa do záchodu. Ty si ma zdysol, teraz si ma zdysol, ale inak na teletexte je nová hra, na 3.3.10 dáš a začneš hrať a Minecraft som hral, ne mix na Minecrafte a... Počkaj, to si hral ako z cigánskeho baráku, ty kokot. A ty mi povíš, ty v kuchyni čo hráš, poď, už ťa mama volala domov, chod spať, No, ale ja Juri. sem doma, ty kokot, ja nehrám na ulici, jak ty v cigánskej osade, ty Degiš. Večer vypíne. Tak to si ma vypol, kámo, teraz Ne, to som ťa normálne. vytral, ty kokot, jak hovno, lebo smrdíš, ty Degiš. Hej, víš, oni chodia do cirkusu na exkurziu. Sa chodí na matku kúkať, jak sa jej darí, koľko zarobila. Tvoja matka Kámo, ťa by som na použil vodovky do ruky. Jak je možné, že hrajú Slováci s Čechmi? Lebo Ty si my ten- nesme Aby sa retardovaní. tá kokotnosť Ty si... vyrovnala. Hej, počúvaj, ty Degiš, ale to není tak, že cigáni sa nebavia s bílým a proti my Slováci nemôžeme hrať s Čechama, to len tí cigáni. Ale že sa dobre, bajú ja s som sa bílým ťa a- na nič nepýtal, tak mi No, to tak nehovor. to si došiel to je do ono, ruky, ty to- žebrák, vypadni si honí svoju mamu, ty Degiš, co má cicinu medzi rohama. Ty kokot, on strásku má, mi tu ide vyprávať, že ja sa s ním nemám baviť a on dole si do ruky. Beží honiť kokot svoju matku a vypadni spať. Juri, ideš? Juri. No, posnaž moje meno. Skade si, prosím ťa. Ja som ze Senice. Juri, toto dáme Ze Senice, toto dáme na ze Senice. YouTube ako linka dôvery. No, som ze Senice, víš aspoň, jak vypadá mesto, ty žebrák, alebo No hej, co to je si taká zalezený tá furt? cigánska dzedzina, No, no. to si furt zalezený svojej máme v ríti, tam je cigánska dedina, ty Degiš.
Co ich hodíš koľko do pri tebe proste Ale do Riky. to je v piči, keď sa smeješ na svojich vtipoch, lebo to je také dosť. No také lebo na mne je to piču. vtipné, mne sú vtipní ľudia, jak si ty koko, taký žebrak, co dojde na Tesco a povie mi nebav sa se mnou a svoju matku prstuje a pritom honí ty koko. No Ja ti máme to poviem- rýchlo púnnu, nemá na to celú Ja noc. ti poviem, nebal sa so mnou a ty furt hovoríš. No, Či si sa to zalezol bolo. do rumky, lebo smrdíš, alebo prečo? Ja som si zalezol, lebo som chcel kapiť. Hej, Nahrávate to niekto, toho Degeša? To dáme na YouTube ako linku dôvery. A Ako linku dôvery to dáme na nahral si YouTube. aj to moje, že smrdí a takto, Mám slipy. že honí matku a Bolo tak. tam, dole to tam, to si daj na YouTube a daj si to na Facebook a Ne, začni ja- hovoriť, že- ne, Čo si, ty na čo ty si frajer. došiel za mnou, čo si Počkaj, došiel za mnou? počkaj. Ne, ja to dám na YouTube a ty na ten budeš honiť svoju matku, ty koko. Hej, a čo si došiel kvôli mne, akože? No, Ne. k tebe som došiel. On došiel Normálne honiť sa svoju matku. rozplývam, ty tady. vole, normálne sa rozplývam. Ty koko, chcem venforiť, keď dojde Počkaj, buzerám na počkaj Tesco, mi jak chvíľku. ja poviem mi nebav sa se mnou. Ty koko, smrdíš plne Ty vole, vypadni vypni to strach. TSko, super.